Takže čaute, moje meno je Plender a ja vás vítam u tohto videa. Je to druhý part na hru NFL Mobile, Madden NFL Mobile. A minulý diel, ako si pamätáte, sme hrali proti Washington, zabudol som Washington Redskins. A dneska si zahráme proti týmu Minnesota Vikings. Tak, slúbil som vám, že vám to poukazujem, tak tuto je live event, to sú vlastne, to je tréning head to head. S online hráčmi hrám, sezónu tu teraz dokončujeme. A to je tak všetko, čo by som sa mohol ukázať. Ešte môj tím, ofenzívnu lineu, defenzívnu lineu a špeciálnu lineu. To je všetko. A môžeme sa pustiť do hry. Takže ideme hrať. Žú, Anonym. Toto je budúci youtuber Anonym, ktorý mi zdrhá práve niekam. Čau. Takže môžeme pokračovať. Zavri! Dobre. Tak, môžeme hrať. Toto je vlastne posledné kolo, ako keby, a potom pôjdeme do play-off. No, už by mohli akože vykopávať, lebo už sa akože trošku nudím, akože. Tak, výborne, zachytávame loptu. A vlastne už my sme postupili, sme bezpeční. Tak, počkať, ideme! Škoda. Nevadí, dobre sme to dali. Dáme short pass ako vždycky, to sú moje obľúbené ťahy. Voľný Antikson, či čo to je? Škoda, teraz sa na mňa obesil, ako keby ma chcel obesiť. To je blbosť, čo som povedala, ale nevadí. Tak, máme 4 yardy do first downu, tak to využijeme. Hito. Nevadí, to sme nedali zrovna, teda. Dobre sme sa tam dostali do toho first downu. Dáme challenge. Dáme. A musíme dať first down, takže to je problém. Keď obrana zaspí, tak... No tak presne toto som myslel. Keď obrana zaspí, tak toto sa stane. Nevadí, dáme toto. Toto je to také moje obľúbené, lebo Antiksona nikto nestráži. Vidíte, nikto si ho nevšíma. No, úplne nenápadný, až potom sa po ňom rozbehnú, preto sa mi to tak páči. Dáme toto, lebo tam je tiež Antikson, ale teraz už je nápadnejší. Tak, snapball a ideme. Musím niekoho uvidieť voľného, výborne. Výborne, dali sme to, výborne sme išli. Môžem zase takéto dať niečo? Napríklad toto. Kam s tým idem? Toto. Tak. Rozohrávame loptu. To je pekná blbosť. Je obsadený, všimol som si toho fialového fialáča. Tak. Krásne sme sa sem posadili, či postavili, to je jedno. A teraz ideme znovu short pass. A dám aj run teda. A teraz úplne opustený Múr, to je môj najlepší hráč. Idem. Dali sme to, výborne. Vyhrávame 6-0 a za chvíľu vyhrávame 8-0. Chcete to vidieť? Lebo tadiaľ sa prebijeme raz, dva. Dobre, dostal sa tam, neviem ani ako. Stlačil som nejakú blbosť, ale to sa stáva. Takže, pardon. Takže, čo s tým? Takže 1/3, 1/4 už ubudla a ideme do druhej. Vykopávame. Quick off middle. Neviem, čo som urobil. Sa o niečo pokúsil. Výborne.
Nestihol, nevedel. Takže toto a týmto pôjdem do ňoho. On bude hádzať a bude to obraň a henty dvaja sú tam na obranu. Lebo keď... Aha, tak nič. Hovorím, že sú tam henty dvaja na obranu. Teda aspoň ten jeden. No tak toto sa mu nevydarilo vôbec. Bežal cez vlastného hráča a urobil taký menší kotrmelec. Musím ho chytiť. Nevidím. Nedostanem sa tam. Dostanem. Nedostanem. Aha, tak to som pokazil pekne. Zase som sa moc zameral na to, aby som tú loptu chytil. Nevadí. Neišiel po tom hráčovi, čo som ho opustil, takže to je v pohode. Nedostal sa ešte do first downu, takže som v pohode stále. Dobre. Toto dalo nejak úplne začarovanie, neviem čo urobil teraz, jak to hodil ani. McCray, čo to je? McCracker. To teda získal veľa. Second down. McCracker. Ja som bol McCracker. Výborne. Ježiš, to čo to bolo? Teraz som chvíľu rozmýšľal, čo mám urobiť. Prepáčte za to ticho. Tak, dáme toto. To im nevyšlo vôbec. Ale dajú asi field goal, keď toto nedajú. Dobre, škoda toho. Mohli sme to zachytiť. Viete si, čo som našiel, aký bug takýto. Že rozbehnutý poriadne. No tak, aj tak to nedokopne. Slabý kus toto. Máme short pass krásne. Tuto boli, no tak to pokazili veľmi. Nestrážený hráč. Strážený hráč. Ó, dobre, 5 yardov získal. Alebo 4, neviem. To je jedno teraz. Tak, rozohrávame, dali sme zase short pass. Idem, Antixen voľný. Podrž ho výborne. No, nevadí. Aspoň, že tak. A dáme teraz run, jak som vám slúbil, ale vykopávajú. Ja vykopávam, tak nič, nedám run. Čo furt vykopávam? No to vykopávanie nebaví. Odkopnem mu hlavu pre mňa za mňa. Tak, rovno krížom krážom. Tak, ideme, rozbehli sme sa, teraz ho sundáme. Bum! Tackle, úplný bumbác, jak sa hovorí v škôlke. Dobre. Mapogna, lebo ja ho neviem prečítať. Ja neviem čítať, jak je možné. Škoda, mal som ho. Nevadí, dobre. Dostali sme ho. Nedostane sa, lebo my ho dostaneme. Má 8 yardov pred sebou, to nemá ľahké vôbec. A pôjde beh, to nepôjde hádzať určite. Aha, tak pôjde. Prečo sme tak nastavali? Výborne. Bol moc pod našim tlakom. Tak, pokračujeme v hre. 3. Takže. To čo je? Ja som to mohol chytiť. Výborne, vypadlo mu to. Dali sme to, skvelé sme to dali. To sú blázni zase. Nevadí. Pôjdeme do play-off a to sa opraví. To sa opraví. To sa opraví. Tak, toto už máme 3. štvrtinu, takže je v pohode. Pohodička. Pohodička, klídek, tabáček.
No to mi nevyšlo. Žetara. Už som vám hovoril, to je môj pes. Short pass. Dúfam, že toto video nebude také zlé, lebo neviem, nejak sa mi to nezdá. Dúfam, že sa vám to bude lepšie. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo sa mi to nejak nezdá. No to som čakal. To som tak trochu čakal. Tak, ideme ešte raz toto videjko a zase tento uvoľnený bude, podľa mňa. No, 4 yardíky sme získali. Takto, keď sa posunieme, tak to je v pohode. Nič sa s týmto nemôže pokaziť. Ja dám ten beh, ako som vám slúbil. A on dá aj touchdown, preto to nechcem používať. Pozrite sa, on dá touchdown. Tak nedá. Bol som rád, keď sa vôbec posunul. 4. down a tu prichádza to, čo máme urobiť. Máme short pass. A teraz musíme už len čakať a vyčkávať, či sa mi tam do toho priestoru nejaký voľný hráč postaví. Bum, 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 choď dole. Výborne, choď. Toto som presne mal na mysli. Ešte to pustil. Ja som sa lákal, že to pustí. Tak, trošku ich oklameme. Čo na to poviete? Ste sa tešili, že bude beh konečne? Aj on tam má hráča. Prečo tí hráči v tom fialovom tak splývajú? No, však je to fialové, tak splývajú. No, to je... No, nič. Pardon, že som vás zatravoval s týmto. Nevadím. Vykopávame. Spim. Takže... hop a ideme, rovno ich napadneme poriadne, dobrý výkop sme urobili. 10-20. Jak to, že takto zdrhá všetkým? Jak to dokáže? To je nejaký pán? Dobre, ideme. Tak, pokračujeme. No, ja by som rád pokračoval. Dobre, pohodička, klídek. Tak, máme ešte také 2 minútky, 2,5 minútky máme ešte, tak nech už ten zápas dohráme. No tak to im nevyšlo vôbec. 3 sekundičky ustrážili, či čo to? Tak. Takže... Výborne, zvládli sme to. 3. down a zónku. Ne, to nevyslavujem. Už sa nevyslavujem. Tak, majú 10 yardov stále, ešte sa nepohli z miesta, to majú zle. Plus toto. Výborne, zvládli sme to. Takže teraz vykopnú a ja šetrím takých 10 sekundičiek. Tak. Nebojte sa, to neseká, ani to není spomalené. To takto má byť. Takže v pohodička. Klídek, tabáček, jak sa hovorí. No, traja sa na mňa zavesili a ja som to čo? Teda my sme to čo? Že prežili. Takto ušetrím pár sekundiček. Tak, ja mám klídek mám ja. Sa nemusíme nikam ponáhľať. Súďte sa takto krásne, mu to tam nahodím. Výborne, 3 yardíky sme získali, pohodička. Tak, zase trošku budeme zdržovať, nech majú nervičky. Nervičky. Sa krásne, máme voľné pole. To som si nevšimol tohto hráča. Nevadí, ušetrené cenné sekundičky. Hráme ďalej. Poď, pýtam si tu bol, či čo to je. Nevadí, tak to vykopneme. Môžem natáčať iba 15 minút, takže ja to tu ukončím. A už je vám asi jasné, že sme to vyhrali, tak majte sa fajn!